Spravodlivosť občas mešká. Stalo sa to pred 5 rokmi. Aj tak ju nájdeme. Ale ona... Čo vy tu robíte? Polícia nevidela telo, lebo ste ho odniesli skôr, než prišli. Skôr či neskôr vypátra vinníka. To nedovolím, detektív. Zavolajte políciu. Ste poliši? Nepredávame poistku. Pokus o vraždu policajného dôstojníka. To asi naštrbí váš profil. Odložený prípad. V pondelok až v piatok popoludní na Doma.